Pokračujeme v preverení a kontrole jazdenej Kia Proceed z roku výroby 2014 motorom 1.4 CVT vo verzii Gamma. Urobili sme vstupnú diagnostiku elektronických systémov. Riadiaca jednotka motora signalizovala chybový kód P0011. Význam a závažnosť tejto chyby je nám dobre známy, preto sme hneď skontrolovali úroveň hladiny oleja a predpoklady sa naplnili. Nedostatočné množstvo oleja spôsobí nízky tlak na riadiacom solenoide mechanizmu, ovládania variabilného časovania ventilov, ktorý je inak pomerne citlivý na kvalitu oleja a neznesie neskoré výmeny. Motor má hrubý a hlučný prejav na voľnobeh. Náš klient už nenechal nič na náhodu. Jeho predošlé 3 vozidlá, ktoré si kúpil v priebehu 3 rokov, skončili na šrotovisku kvôli nerentabilnej oprave. Hľadali sme preto spoľahlivý agregát, ktorý sa hodí aj do mestskej prevádzky. Štvorvalcový atmosférický motor s nepriamy vstrekovaním paliva s rozvodovou reťazou, ktorá spravidla bez problémov vydrží aj viac ako 300 000 kilometrov. Na túto modifikáciu motorov si ale pri kontrole dávajte veľký pozor, nakoľko vadná séria katalizátorov spôsobovala po nasatí keramickej vložky fatálne dôsledky. Nie je možné určiť presne problematickú sériu. Odporúčili sme vozidlo na kúpu. Sledujte nás. Pozrieme sa ešte na podvozok vozidla a urobíme záverečné rozhodnutie.